Tábor Zoom je jeden z najoriginálnejších a najrevolučnejších letných kresťanských táborov pre mladých. Organizuje sa nepretržite od roku 2002 a od toho roku ním prešlo stovky mladých ľudí. Ja som jedným z nich, ktorí si odniesli neopakovateľnú skúsenosť a jedinečný zážitok. Zoom v sebe totiž spája všetko to, po čom mladý človek vo veku od 15 rokov najviac túži. Zdravosť, pohyb, radosť, zábavu, atmosféru slobody a jedinečnú duchovnú skúsenosť. Všetky dni tábora sú harmonicky dokonale vyvážené na dynamické aktivity v lese, športové súťaže na suchu aj na vode, divoký závod s názvom Wild Race, koncerty chvál a pútavé vyučovania. Tábor Zoom je vedený školenými lídrami a lektormi, ktorí absolvovali kerygmatickú a evangelizačnú školu Ateneo Giovanni Battista v Taliansku a majú za sebou mnohoročné skúsenosti. Najlepšie na tom všetkom je cena, ktorá preto všetko, čo Tábor Zoom ponúka, je absolútne bezkonkurenčná. Ešte stále váhaš? Na tvojom mieste by som sa poponáhľal, pretože počet miest je limitovaný len na 60 a je o ne obrovský záujem. Vždy je to veľký záujem. Teším sa na teba v auguste. Čekni ešte videá z minulých rokov, určite ti pomôže sa rozhodnúť. Ja idem na tábor! Odkaz pre všetkých rodičov. Nebojte sa, vaše dieťa je v tých najlepších rukách.